Bratia, sestry, oče, že končíme aj práve toto stretnutie a sa mi to veľmi páči, že tak, že vám aj, keď sa pýtala Marianka, že vlastne svedectvo, tak prvé svedectvo asi by som povedal, že minulý rok som sa naučil modliť ruženec. Takže keď ste sa modlili v bazilike, minulý rok a keď ste aj spievali do toho, tak prvýkrát som si ho zalúbil, ja som sa ho modlieval, ale nezalúbil som sa do neho, takže to preto hovorím, že ako kňaz rokmi sa učí veci. Teraz by som sa trošku tak dotkol veci, ktoré ma tak veľmi trápia práve, že ako by nám chýbalo to vedomie, že prečo som kresťan, prečo vlastne som pokrstený. Aký je rozdiel medzi Mohamedánom, medzi buddhistom a medzi kresťanom? Dnes sa to už stiera, to je ten Babylon. A práve treba to uviesť za správnu mieru, že prečo vlastne, a čo mi vlastne dáva kresťanstvo ako také? Keby som sa vás pýtal, mohol som chodiť s mikrofónom, ale nebudem vyrušovať, lebo to sú také nepríjemné témy. A ja som si to prekladal z angličtiny a potom zistil som, že tá kniha vyšla na Slovensku. Takže ma to veľmi napálilo, ja som si to pracne prekladal od Radcliffea z angličtiny, prečo byť kresťan, lebo som sa učil po anglicky, no ale mi to pomohlo, aspoň som sa naučil trošku. Čo mám z toho, že som katolík alebo kresťan? Čo mi to dáva? Totižto, aký význam má pre mňa kresťanstvo? A čo by malo byť na mojom kresťanstve? Prvá vec, ktorá by mala byť, iných vovádzať do rozpakov. Byť blázon. Jednoducho ja musím byť blázon. A dnes aj hovorilo, že kto položí ruku na pluh, sa nemôže čo? Obzerať. Ja som chlapec z Oravy. Ja som rolnícky chlapec, som na to hrdý. A keď sme orali, tak som sa nemohol obzerať. Nemohol som sa pozerať po frajerkách, nemohol som sa pozerať po vtáčikoch, nemohol som sa pozerať, aký krásny les, ale som musel pozerať na brázdu, to, čo som robil. Práve človek, ktorý sa rozhodne žiť úplne svoj život, vlastne musí svojou prácou, svojim postojom k životu a svojim názormi vovádzať iných do rozpakov. Prečo to tento takto robí? On je blázon, on je vol. Človek musí byť skutočne vol, aby dnešnému svetu ukázal, že existuje múdrosť. Vol je veľmi inteligentné zviera, nemyslíte? Takže prvá vec, keď si v brázde, musíš pozerať na to, čo robíš. Do úžasu dovádzaš tým, čo už robíš a ako to robíš. Ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá pri oraní, je vedieť, že niekde musíš dôjsť, hej? Nemôžeš, lebo keď pokazíš, musíš sa obrátiť a zase ísť. Je to zase cirkev veľmi múdra, dala pokánie. Ale prvá taká základná vec, musím ako kresťan vovádzať ľudí do úžasu. Ale nie takého, ako si predstavuje svet, ale do úžasu, že Boh tu je prítomný. A práve druhá vec, ktorá mám robiť, ja mám to tak robiť s takou chuťou a s takou nádejou a s takým ohňom, aby tí ľudia cítili, že prinášam dobrú správu. Kresťanstvo, evanjelium je dobrá správa. Viete, Boh sa nezabetonoval v nebi. Toto je fantastická správa. Boh prišiel medzi nás, on sa potil, jedol s nami, dotýkali sme sa ho, ako píše svätý Ján. On mal účasť na našom živote. Keď prišiel k Samaritánke, si sadol, nebál sa jej a daj sa mi napiť. Len náš Boh je veľmi skromný a veľmi ľudský. Je nádherný. Je tak blízko nás, ako v nás, že až ho nevnímame. Je tak ľudský, že už ani väčší humanizmus nevieme predstaviť. A práve ja mám byť poslom radostnej zvesti. Ale keď vidíme niekedy, ako sa správame, ja nechcem teraz ako vyčítať, iba sebe môžem, však na mňa, keď pozriete, skysne mlieko. Ale jednoducho si musíte povedať, že som vážny. Z roboty som sa to naučil. Áno, pane. Áno, súdruh riaditeľ. Hej. Nás pamätujem niektoré formulky, keď sme na poradách mali, vy starší si to pamätáte. Vážení súdrovia a súdružky, splnili sme plán na 136%. Hej, doteraz to ešte viem. Hej, 136. A sme chudobní. Dobre. Radosná správa sa má podať radosne. Keď sa nám narodí dieťa, povieme celej krčme, chlapi, som otcom.
Ženy, som matkou. Radosná správa sa šíri ďaleko. Vieme mi tak hovoriť radosne o živote? O našich veciach, ktoré Boh urobil v našom živote. Vieme to hovoriť radosne ako radosnú správu? Alebo pochybujeme? Máme strach, čo si ľudia pomyslia? Alebo nebodaj ma urobia bláznom? Ale práve Ježiš prišiel práve pre tých bláznov. Neprišiel volať spravodlivých, ale hriešníkov. A práve ja sa myslím, že všetci spolu s nami sa za nich akože zaraďujeme medzi tých hriešníkov. Kto by si pomyslel, že je spravodlivý, už tu nepatrí. Môže odísť. Nemusí ani na husle hrať, ani na ničom. To nemyslím, že si spravodlivý. Dobre. Takže toto je dôležité. Radostnú správu a povedzme si, ako prídeme domov. Napríklad radostná správa už by mala byť, keď prichádzam domov. Ako otec, ako matka. Ako radostnú správu prichádzam z kostola niekedy, v nedeľu. Zase ten bordel. Hej, zase neporiadok. Hej, to ako je taký vtip je, že išiel kňaz so sestričkou a jeden chcel tak provokovať, že či tu niekde nie je bordel. A ten kňaz odpovedal, celý svet. A odišiel ten pán. Hej, takže musíme si to dať do poriadku. Naša úloha, evangelizácia, naše poslanie, ktoré dal, budeš loviť ryby, je ohlasovať radostnú zvesť tomuto svetu. A keď budete aj kamarátky pri pri káve, povedzte ľuďom, Boh existuje. Trojediný, miluje nás. A on je skutočne dobrotivý Boh. Najväčšia evangelizácia sa nerobí v kostole ani tu, kde teraz ja stojím. Najväčšia evangelizácia je u holičov, je v kaviarni, na ulici a preto je ten film veľmi dobrý, stretnutie, že Ježiš sa obliekol za sluhu čašníka. Ďalšia vec, ktorá je taká dôležitá, že kresťanom je byť znakom doby. Ja som musím byť hrdý, že som kresťan. My sa hanbíme za to, že sme pokrstení. Mal som pohreb, nie? A my aj neveríme nič z toho, čo vlastne sa učíme v škole. Chodíme na náboženstvo a neveríme. Mal som pohreb, nie? A tak detko mal už 88, už zaopatrený. A bolo prvý raz na pohrebe, som videl viacej detí. Som normálne potešil. Deti na pohrebe, to nemôžu vidieť smrť. To musí byť humanizmus. To sa nesmie dotknúť. To deti musíme eliminovať. Konečne po 3 rokoch som videl dieťa na pohrebe, tak som sa ich pýtal, tých detí, chodíte do kostola? Že hej, no dobre, no keď chodíte. A veríte, že vás detko bude mladý v nebi? A že bude večne žiť? Nie. On je už starý. To detko už patrí na cindory, nie? Tá filozofia do nás preniká, do kresťanov. Tá dobrá správa v odzovkách do nás dobre preniká, nie? Pýtam sa deti, ktoré chodia na náboženstvo, že či detko stane a že či bude žiť? Nie. On nemôže, on je už starý. Celý svet sa zbláznil, lebo všetci chceme byť mladí, a iba mladým patrí svet, hej, od 18 do 35. Ktorú už máte na 35, už nepatríte do života. To je súčasná doba, hej, 18 až 35. A potom je už koniec. Potom sa zajte zakonzervovať. A práve toto je tá radostná správa. Ježiš miluje každého. My bojíme sa a očakávať skriesenie mŕtvych. Večný život. My sa bojíme povedať, že existuje novo narodenie. Tak ako existuje narodenie dieťaťa pre život, druhé narodenie je v našej smrti, keď odchádzame k Otcovi do večnosti. Už ma tam nebudú bolieť kolená, nebudem mať vysoký tlak, budem mladý a môj starý otec má toľko rokov ako ja. 18. To bude sila. To sa budeme iba si týkať potom. Takže to je tá radostná správa, že raz budeme mladí. To vám chcem povedať. Keď niekedy si vzdychnete na prvej vráske pri zrkadle, pane, už aj ja mám brázdu. Len maj, dcero, aby si vyorala ten krásny život. A posledná vec, prečo sme kresťanmi? Lebo sme pokrstení, sme znakom Ježiša Krista v tomto svete. A Radcliffe veľmi krásne hovorí, že čo znamená krst. Krst
nie je členstvom, nie je ako sviatosťou členstva v cirkvi. Ešte raz opakujem, krst nie je sviatosťou členstva v cirkvi. Ako krásne hovorí, krst je sviatosťou členstva v ľudstve. A preto odpovedám pánu učiteľovi z námestova, najkrajší humanizmus, existuje iba kresťanský humanizmus. Krstom pokrstení sme preto, aby sme polučtili tento svet. A keď budeme blázni, našou úlohou, preto sme pokrstení, preto si nás Boh vyvolil. Keď sa mnohí pýtajú, prečo som kresťan? No, pretože si ťa vyvolil. Ty si ako Peter vyvolený. Ján a Andrej. To je vyvolenosť. A my sa správame ako otroci. A končím z toho filmu Život je krásny. Taký existuje film taký, nie? Práve tam ma najviac zaujala myšlienka. Boh slúži všetkým, ale nikomu nie je otrokom. A my sme sa stali otroci. Otroci tela, majetku, myšlienok, filozofii. Staviame si stehál, pomyselných tehál babylonskú väžu úspechu. A neviem, čo to je úspech. Čo to je mladosť, čo to je krása, čo to je. Práve Svätý Otec hovorí, Benedikt XVI ešte hovoril, objavme Boha, objavíme krásu. Ja nič vám nepoviem. Iba jedno, ak odchádzate domov, odíte ako kresťania, ako hrdí. Som niekto, kto je vyvolený. Som niekto, koho si špeciálne Boh povolal na špeciálnu úlohu. A preto chcem aj z tohto miesta poďakovať spoločenstvu MFS vlastne, ktorí ste to pripravovali. Ja som tu o toho, aby som povedal amen. Ale, ja už tu ako len tak, ale hovorím, sa možno niekedy pýtate, tak ja tak z boku, keď pozerám na vás. Viete, aký je to fantastický pocit, keď vidím jeho a deti okolo neho. Teba. Keď čaká dieťa, Marianku. Mladých, ktorí ste prišli. Či to má zmysel? Dávate ducha tomuto svetu. Svet zomrel na nedostatok ducha. Zobúdzajte tento svet, pokiaľ vládzete. Odmenu dáva Boh. Nech vám Pán pomáha. Amen.